si zdravo z LolXlo, dnes vás vítam u nového videa. Dnes musím brať brainroty, ale tam idú tsunami. Už som to niekedy hral, vidíte, že mám 34 biliónov nejakých našetrených, ale chcem vám tu ukázať brainroty. Mám tu Blueberry Octopusini, potom tu mám Rainbow Six Seven Bloodroot, potom Rainbow Six Seven, potom Lazu Aquita Saturnitas, potom Trenos Turzo Turbo Tremila. Ale ja si idem dať challenge. V tomto musím dať jedného secreta zobrať do bejsky, takže ja idem na to. To sa moc nepodarilo. Možno bude aj The Strongest Battlegrounds video, alebo neviem ešte, ako to bude. Pretože minule som Geometry Dash video nestihol urobiť a ma napadlo, začal som hrať, že toto, že čo to je. Aha, to je taká dobrá hra, prečo to nenatočiť? Tak som, tak dnes to máte tu, natáčam, takže ja urobím strich. Takže som tu pri Cosmic, ale ja v tomto videu chcem získať secreta alebo dačo lepšie, takže tam ide fast tsunami. Som normálne pri to. Teraz please, ne, to schválne. A zase lighting. Please, pulse. Ne. Yes! Stihol som to ísť sem. Ne. Please, no! No, please. Ja fakt chcem toho secreta. Ja si potom ešte kúpim speed. Neviem ako budem na tom proste. A neviem či je tu dačo lepšie ako secret, ale môj najlepší brainrod je asi Rainbow Six Seven Bloodroot. Neviem akým levelom. Please, ne. Please, no. No. Prečo? Musí tam vždy ísť nejaká tsunami práve vtedy, keď chcem získať secreta. Ja sa potom zlepším, ale asi... Ne, please, ja tu nechcem. Prosím, dajte odber, moc mi to pomôže, pretože snažím sa dosiahnuť 50 odberateľov, aby som mohol streamovať. Na tomto bude asi najviac stream, na tomto, že budem streamovať a budem získavať nejakých dobrých brainrotov, ktoré možno budem potom rozdávať, ešte neviem.
Please. Ne. Minule ma to dalo dole, ale teraz nie. Teraz není vhodná chvíľa. Poď. Ne. Poď. Please. Akože... Ja chcem získať nejakého dobrého Secreta alebo Celestial. Ono to ide tam odzadu a získať to je nemožné. Pretože sem furt idú nejaké tsunami. Ne. Skoro som to mal. Na 1000%. Skoro som to mal. Keby teraz išlo super slow, tak to aj stihnem. Ale slow nesmie chýbať. Ani fast. Ja budem pri tých secretoch, tam budem čakať. No to ja si idem zmeniť asi jazyk. Je tu čeština vlastne. English. Je tu asi tak maximálne polština. A tu ja tiež neviem, takže som mola, ale čeština alebo slovenčina som není. Yes! No hurá! Ja chcem teraz získať Celestial. Please. Wow. To mi je los kombináciu. Ja idem čakať, kým sa tu spavne nejaký Celestial. To bolo fakt good. A sem sú Celestial area. Takže ja toto tiež strhnem. Čaute, dajte like a odber prosím a zatiaľ čus.